Sériu smutných piesní, myslím hudobné. A ja som spomínal, že spiame o práci a aj bezpečnosti pri práci, ako hovoríme s pánom bratom, že bezpečnosť pri práci je dôležitejšia ako práca samotná. Zahráme teraz pieseň o bezpečnosti pri práci. Je to jednej neposlušnej sústružničke, ktorá si nepripela vlasy, keď išla pracovať na sústruhu. A dopadlo to tak, jak to môže dopadnúť vtedy, keď sa nedodržujú bezpečnostné predpisy. Pán brat bude hrať na hudobnom nástroji, ktorý sa volá saxík. V Karpatských chrbátoch s nami hrá saxofónista z Bezhradu a skladov má saxofón do 100 000. Tento by mohol pán brat predávať všetko po 40, dneska to je 1 euro, voláke 30. Neviem, taký obchod som ešte nevidel. No, najdrahšia súčastka je 110 Kolenko. Ostatné sú vytáhnuté z tohoto záchoda. A je to sústružnička balada a volá sa to, že pri sústruhu špony točila. Pán brat si predstaví sám hudobný nástroj. No nepozná teda ešte, tak nástroj sa volá OPVHN SSD RVDS a znamená to odkaz pre výrobcov hudobných nástrojov. Strčte si do rici vaše drahé saxofóny. A pri sústruhu špony točila, popri tom by rada močila, zabudla si, pritom pripadla, o pomoc kričala na nás. Zabudla si, pritom pripadla a o pomoc kričala na nás. A vreteno ješicu chytilo a tancovala pritom veselo a ostali jej flaky na šatách. Z roboty už išla plešatá a ostali jej flaky na šatách a z roboty už išla plešatá. Babra! A ostali jej flaky na šatách a z roboty už išla pleša. Plešatá! Ďakujeme veľmi pekne.